V realitách sa pohybujem približne 4 roky. Začiatky boli, povedzme úprimne, trochu hodenie do vody. Predtým som pracovala v prostredí poisťovníctva a finančných služieb, kde som si vybudovala pevné základy v práci s klientmi a komunikácii. Vždy ma však bavilo prepájať ľudí, priestor a estetiku. Dizajn, komunikácia, emócia a keď to všetko spojíš dokopy, reality mi začali dávať úplne prirodzený zmysel. Pre mňa je úplne kľúčová komunikácia. Každý klient je iný a každý má iné očakávania. Mojím cieľom je, aby si človek, ktorý si kupuje nové bývanie, celý proces naozaj užil a nebol v strese. Snažím sa byť profesionálna, ale zároveň priateľská a ľudská, aby sa klient cítil pochopený a bezpečí. Fyzická sila, teda aspoň v hlave. Keď sa pre niečo rozhodnem, idem si za tým naplno. Som komunikatívna, mám profesionálny prístup a úprimne baví ma ľuďom pomáhať. Pre mňa úspešný obchod znamená, že celý proces prebehne pokojne a s dobrým pocitom. Keď vidím, že klient nebol v strese, cítil sa pochopený a vedel, že sa môže spoľahnúť, vtedy viem, že som svoju prácu robila dobre. Luka Doren pre mňa znamená posun. Je to prostredie, kde sa môžem učiť, rásť a každý deň sa zlepšovať. Bez zbytočného tlaku, ale s jasným smerom. Mám okolo seba ľudí, od ktorých sa viem veľa naučiť a zároveň priestor budovať si vlastný štýl práce. To, že tu môžem robiť reality moderne, profesionálne a s osobným prístupom je pre mňa veľmi dôležité. Pre ľudí, ktorí chcú otvorenú komunikáciu hneď od začiatku. Ak mi napíšete, čo riešite, ako máte predstavu, veľmi rada vám pomôžem a prevediem vás celým procesom. Som blíženec, takže mám veľa energie a viem byť dosť dynamická. Zároveň si ale dávam záležať na tom, aby sa pri mne klient cítil pokojne a v pohode. Každý sme len človek a to je podľa mňa v práci s ľuďmi naozaj výhoda.